Hej, ahojte všetci. Ja sa tak veľmi teším. Pred 2,5 rokmi som začal písať knihu, ktorá sa volá Volanie Ježiša Krista. Ale potom sa stalo mnoho vecí. Videli sme toľko ľudí, ktorí uverili. Videli sme, ako začali vzrastať cirkevné spoločenstva, pretože sme poslúchli volanie Ježiša Krista, tak sme začali vidieť tak veľa ovocia. A kvôli tomu som začal byť veľmi zanepráznený a nemal som naozaj čas dokončiť knihu. Ale potom sa niečo stalo. Zakúsili sme prenasledovanie v Dánsku, veľmi veľké prenasledovanie, a potrebovali sme utiesť z Dánska a prišli sme do Ameriky, kde žiadame o azyl. A keď sme prišli do Ameriky, tak sa stali dve veci. Jedna vec, ktorá sa stala, bolo, že Boh ku mne prehovoril a povedal: Torben, ty prechádzaš teraz cez to prenasledovanie, pretože potrebuješ pripraviť moje telo, pretože moje telo, cirkev, nie je pripravená. Moje telo nie je pripravené na budúcnosť. Nie sú pripravení na to prenasledovanie, ktoré na nás všetkých príde. A tak som prišiel do Ameriky a zrazu som mal veľa času. Prišli sme s 8 kuframi a Boh povedal: Torben, teraz je čas na dokončenie knihy. Teraz ju potrebuješ dokončiť. A ja som mal 3 mesiace, kde som mal naozaj čas dokončiť knihu. Má 26 častí, 320 strán a teraz, dnes, je tá kniha konečne vonku. Tá kniha vyšla dnes. Dnes, keď celý svet sa takmer zbláznil. Aj ja v tom vidím skutočne niečo prorocké. Boh ma poslal do Ameriky, aby som pripravil cirkev na budúcnosť. My potrebujeme vidieť reformáciu cirkvi. Potrebujeme, aby sa zaktivizovalo celé telo. Prečo? Pretože žatva je veľká, ale robotníkov je málo. My potrebujeme vidieť reformáciu. A ja verím, že všetko, čo sa dnes deje s cirkvou, ako sa nemôžu stretávať, nemôžu byť spoločenstva vo väčšom počte, musí byť v malých množstvách, sa musí stretávať. A to je veľmi dobrý začiatok reformácie a obnovy cirkvy. A všetky veci, ktoré sa práve teraz dejú. A v tom uprostred toho vychádza táto kniha. A tak veľmi sa teším z tejto knihy. A dávam tu aj linku na Amazon, kde si ju môžete zakúpiť. Môžete ju získať ako v papierovej formáte alebo ako e-book. A ja tu stojím teraz v tejto miestnosti v Karolíne. A vidíte, lebo spolu s touto knihou chcem zverejniť 26 videí. Vlastne 27. Chcem začať s krátkým úvodom a potom chcem urobiť jedno video pre každú kapitolu v knihe. Aby to bolo veľmi praktické, kde pôjdeme skrze kapitolu a pomôžem vám všetkým, aby ste prišli a poslúchli volanie Ježiša Krista, ktoré nám dáva. A v tomto čase sa celý svet mení. Svet už nebude rovnaký ako predtým. A cirkev, ktorú dnes vidíte, už nebude cirkvou, aká bola predtým. Nie je to o tom, aby niekto stál na pódiu pred 10 000 ľuďmi a stáť a hovoriť. Je to o tom, že my ako veriaci, že našou cirkvou je náš domov, naša obývačka. Že naša platforma je naša kuchyňa. Naša váňa je miesto, kde krstíme našich susedov a
vyháňame démonov a uzdravujeme chorých v našich domovoch. A my sme povolaní k tomu, aby sme poslúchli to volanie Ježiša Krista, ktorým nás volá, a nie tradíciu a kultúru. Posledných 2000 rokov nás odviedlo tak ďaleko od toho, čo čítame v Biblii. A je čas teraz na reformáciu. A ja sa tak veľmi teším, že táto kniha takmer po 2,5 rokoch práve teraz vyšla, bola vydaná. A je to úžasný moment, ako je dnes. Mnohí ľudia nepracujú, máte čas čítať knihu. A máte čas sa stretnúť s vašim susedom a ohlásiť mu evanjelium. A toto je aj to, o čom je tá kniha. Ako sme my všetci robotníci na Pánovej žatve. A Pánova žatva nepríde za nami, ale my potrebujeme ísť za žatvou. A to začína s našimi susedmi, s našimi spolupracovníkmi. Začína to s ľuďmi, ktorí sú okolo nás. A ja sa veľmi z toho teším. A tak si pozrite knihu, prečítajte si ju. Sú tu dva odkazy spolu s týmto videom. Zdieľajte aj toto video. A o niekoľko dní prídem s prvým úvodným videom ku celej sérii, k novej knihe Povolanie Ježiša Krista. A toto premení váš život a život ľudí okolo vás, ak si zvolíte posluchnúť povolanie Ježiša Krista. Nech vás Boh žehná. Ahojte.